Dobrý deň, vážení diváci. Dnes mám nesmiernu radosť z toho, že vám môžem zaželať príjemné sledovanie tejto relácie, ktorá sa dožila svojho 500. vysielania. S vami a pre vás sme tu v každú nedeľu už 11 rokov a hľa, koľkokrát je to teda presne o 13. hodine v tejto relácii po slovensky. Dnes však trochu inak. Nepripravili sme nové obsahy, nie že by sme nechceli, ale preto, lebo sme nakúkli do našej archívy a chceme sa s vami podeliť o naše spomienky. Tie by som predsa povedala, že sú spoločné, lebo mnohí z vás, ktorí ste teraz pri TV obrazovkách, pravidelne a netrpezlivo čakáte na tento nedeľný termín a mnohí ste vlastne boli aj našimi hostmi, alebo sme s kamerou zavítali práve do vašej domácnosti. A v každej sme vždy boli pekne vítaní, čo určite potvrdí aj moja kolegyňa Mária Vršková, ktorá je tentokrát tu vedľa mňa, lebo chvíľa je ozaj slávnostná. Mária, vítej v relácii, alebo ako by sme sa mohli teraz pozdraviť na úvod tohto sviatočného vysielania? Neviem ako, lebo my sa vidíme aj na chodbe, aj v redakcii, aj v kuchynke, tak ahoj a ja chcem pozdraviť všetkých divákov ešte raz. Slavnostná chvíľa, bez torty to nepôjde. Samozrejme, teším sa, keď sa vypnú kamery a vezmeme nôž do ruky. Maria, ty si vlastne sa pripojila neskoršie do tejto redakcie. To, čo som pred chvíľou povedala, aký je tvoj dojem? Sme vítaní medzi spoluobčanmi? Sme určite vítaní medzi tými, ktorí súhlasia, ktorí nás príjmu, ktorí chcú, aby sme prišli k ním na terén. A častokrát sa stane, že sú aj ľudia, ktorí majú niečo zaujímavé, čo povedať, majú nejaký zaujímavý príbeh, ale buď sú introverti, alebo sa hanbia, alebo si nechcú kamery púšťať do svojho súkromia. Ale tí, ktorí nás pustia, s ktorými sa stretneme, tak sú častokrát milí, pohostinní, úsmiatí, priateľskí. A pohostinní sú až do takej miery, že keď sa vypnú kamery, tak nám potom chcú uvariť kávu alebo nás volajú, sadnite si s nami, porozprávajte sa, niektoré gazdinky dokonca aj niečo napeču. A ak máme čas, ak sa neponáhľame, tak potom aj kameramani sa veľmi tešia. A ja sa teším aj na túto tortu, na nej je 500 a mám aj na teba jednu otázočku. Aby mohla byť 500, musela byť najprv jednotka a ty stojíš vlastne od prvej prvúčičkej časti. Ako si na to spomínaš, ako vlastne tá relácia vznikla, s kým si spolupracovala, aké boli tie začiatky? Vždy si veľmi rada spomínam na to prvé vysielanie, ktoré bolo presne 4. septembra v roku 2011, lebo vo štvrtok 1. septembra v roku 2011 sa začal vysielať televízny program. A pán riaditeľ, ktorý bol aj vtedy na tejto funkcii a čoskoro si sadne sem ku nám, jednoducho tak rozdelil, teda, že budeme robiť kultúru, vysielanie po slovensky s vami, kto čo bude. Tak sa stalo, že ja som to vysielanie aj moderovala, nevediac čo ako, ale mala som nejakú... Vlastne myslím si, že som nevedela, do čoho vchádzam, ale asi to dobre dopadlo, keďže sme už na tejto číslici 500. Viem, že vtedy hosťom štúdiu bol riaditeľ školy Janko Havran a staropazovský pán farár Igor Feldy ako náš najdlhší spolupracovník. No v každom prípade chcem povedať aj to, že vlastne v tom roku 2011 sme boli tri, teda so mnou aj Anna Simonovičová, ktorá už vtedy 10 ročia pracovala v rozhlase a Jaroslava Klinková, ktorá prišla sem v roku 2000. No v tom roku 2011 sme sa tak jednoducho ocitli pred kamerami. Náš riaditeľ nás bol podporil v tom rozvrhol úlohy, ako som aj povedala, a tak sa to začalo. Žiaľ, že nemáme zachované teda to prvé vysielanie. Hľadali sme po archívnych záberoch, to vysielanie zachované nie je, je iba v spomienkach a teda hlavne to sú tie začiatky. Snažili sme sa vždy informovať, povedať tie dôležité informácie našim spoluobčanom, predstaviť tých úspešných, lebo keď som aj hľadala tie archívne zábery, som si všimla, že veľa detí sme nahrávali. Boli sme veľmi často v škole.
Predstavovali sme našich staropazovských žiakov, úspešných, talentovaných vo všetkých oblastiach. Boli sme vlastne vo všetkých našich inštitúciách slovenských, okrem škole, teda aj v kostole, v matici, v spolku, kde je rôznorodá činnosť. Keď čas dovolil, niekde sme aj varili spolu s našimi spoluobčiankami či spoluobčanmi. Išli sme aj mimo Pazovy, čiže aj mimo hraníc. Tak bolo teda dosť toho sa robilo, kolegyne tiež robili a možno na úvod, aby sme si pozreli niečo z archívy. Ťažko bolo vybrať, pomáhala si mi v tom, čo vlastne vybrať, čo prezentovať. Potom to sme sa rozhodli, že tak možno toto, bez nejaké... Z každého rožku trošku. No tak ja navrhujem napríklad vysielanie z roku 2012, 6. mája. Anna Simonovičová bola pozrieť, ako sa dvíha máj, ako to v tej chvíli robili pri spolku Janka Čmelíka v Starej Pazove. Máje ako kultúrny jav boli známe už v antike, ako symboly ochrany pred zlými duchmi a chorobami. Neskôr mládenci stavali dievčatá máje ako symbol zelenie života, aby boli dievčence pekné, štíhle a zdravé. V Starej Pazove sa máje postavovali takmer v každej ulici. No dnes je to pomaly už zabudnutý zvyk. Aby ho sprítomnili, Združenie žien Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Janka Čmelíka sa po viac ako 10-ročnej prestávke rozhodlo postaviť máj vo dvore tohto spolku. Bolo to v pondelok. Vážení diváci, sľúbili sme vám, že vám odhalíme, kde sa to v Starej Pazove bude postavovať máj, tak nachádzame sa vo dvore Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a práve tu prebieha príprava pre postavovanie mája. Tak o tom postavovaní, čo to dievky robili, dozviete sa od našich spolubesedujúcich. No poďme radom, čo to dievky robili? Čo dievky robili? Dievky robili, spremali šňúrke, viazali šalange. Mladenci donesli krušpám, ale krušpám sa voľa kedy z hrobu nosil. V noci potrhali a potom sme plietli. A i potom sme okyčovali, spievali, keď ráno vyšlo, aj sa videl, že bol podvihnutý. A čo sa spievalo? Pesničke, ker je veselie boli. Uh-huh. Veselie boli, no. A kto chodil pre ten krušpán? Mladenci. Mladenci donesli vo vreciach nám. A vysypali, a potom ho skladali a sme ho viazali. A ráno, keď svitlo, maj bol postavený. Maj sa vraj postavoval 30. apríla. Áno, 30. apríla, že by 1. maja sa videl, že je to postavený. Lebo bolo čuda po ulici a maj, voľa kedy. Bolo, v každom šore. Vysypali. Aj vo vašej ulici bol? Ja som bola tedy dievka, bola poľa Marušičov. No, tedy som bola dievka, tedy bola poľa Marušičov. A bola aj Grobešore, tam poľa Gubečkov, aj privatrogánskom dome, aj... Bolo dosť. Stapavici aj, všade mi tašili majú. Aj vo vašej ulici bol maj? Aj v našom šore isto bolo, lebo boli veľmo. To sa to je na tradícia veľma. Aj na veky bolo v Krivom šore, kde bola živá voda. Aj bola Stričová krčma. Ale vedeli to do rana niekedy, keď boli ľubomorní, tak vedeli aj spíliť. Makar sme sa aj mučili, aj, evo. Ale mladenci nám doniesli všetko a my sme toto robili. Takže v noci, čak voľa, kedy sa hroby zapravali, a oni cez múrike. A tí rezali a chlali aj tak doniesli. My sme potom toto, šňúrky sa robili, boli tie papiery, aj všetko viazali, narichtovali, potom sme aj tancovali. Aj prišlo na veky sa zúdalo, niekto nahávať na turice, že by sa, a niekto aj drohody. Aj na stúpenie. Aj veľmi bolo pekne, čo môžem povedať, to je naozaj jedna tradícia, ale strašne tak bolo, lebo vedeli Kertičania, oni boli tak najopasnejší, tak vedeli spíliť. Do rana maj nebol. No, aj na Trogáskom dome isto veľmi bolo pekne, na Trogáskom dome na veky. Mali oni. A teraz evo, tak vyšlo, a teraz my sme u penzionérov mali, a teraz aj tuto sme sa my zložili, že by sme aj my. Teda penzisti na miesto mladencov a dievok, tak? Keď sme tuto kašetko spolku, keď robíme, tak aj toto, keď nak ostane, tak vidia deti, ako sa to voľa kedy robilo, lebo oni nevedia. Oni teraz, keď vidia aj kicke, keď sme robili za spolok, hovorí, ako sa to robí, ako krúzi. Papier sa tak narektuje, okrúla, aj krúcime, aj vystrička, jevo. No, veľmi je pekne, aj sa nám páči, aj slágame sa, aj na výlety chodíme, aj tak.
Dobre, to je užina rozprávka, no vy si pamätáte, že vre ako dievča ešte, keď sa postavovala s húdalmi, kde to bolo, v ktorej ulici? Bolo v Veľkom Prkosove, bolo v Malom Prkosove, bolo v Šafaríkovej ulici, to mi tam bolo blízo. A ja som veľmi volila pliesť vence, aj šňúrke viazať, aj rúže robiť. Od malička som to užívala aj volila. Keď sme robili, tak sme potom spievali krásne pesme, noty, myslím, krásne sme spievali, aj sme sa žartovali, aj tak chlapci nám donášali tie kvety, aj tento krušpa mali, aj orgová, aj bielý, aj lilavý, krásne, to sme mi potom šárali tie vence a krúcili. A spievali, veľmi nám bolo pekne a sme užívali v tom, veľmi nám bolo krásne. Kolegyňa Zdenka zadala jednu úlohu aj pre mňa, aby som sa v archíve pohrabala. Naozaj tam bolo veľmi veľa materiálu a uvedomila som si, že je to vlastne historický materiál. Všetci, ale všetci tam vyzerajú mladší, mladí. A je to aj, niektorí bohužiaľ už nie sú ani medzi nami a je to potom aj krásna spomienka v tých rozhovoroch alebo príspevkoch vidieť tých, ktorí už s nami tu nie sú. A Zdenka už síce napočítovala niektoré prostredia, v ktorých sme nahrávali, ja som si to tak vypísala, s kamerou sme chodili do školy, materskej školy, divadla, spolku, galérie, fara, kostol, záhrady, polia, park, ihriska, námestie, knižnica, mali sme aj hosti tu v štúdiu a chodili sme s kamerou aj k vám do domácnosti. A z celého toho húfu materiálu z archívu som ja vybrala z 27. mája v roku 2012. Jaroslava Klinková sa rozprávala so zubárkou o detských zúbkoch. Denná hygiena ústnej dutiny, ku ktorej okrem správneho čistenia zubov patrí aj používanie ďalších pomôcok, ako sú zubná niť alebo roztoky na vyplachovanie úst, je dôležitým predpokladom na uchovanie zdravých zubov. Výskumy ukazujú, že u obyvateľstva ešte stále existujú značné deficity týkajúce sa správnej hygieny ústnej dutiny a keďže je tretí týždeň v máji Národný týždeň zdravia úst a zubov, navštívili sme Milinku Materákovú, špecialistku preventívnej a detskej stomatológie a porozprávali sa o tom, čo je najdôležitejšie, keď ide o orálnu hygienu a kedy s tým začať u detí. V tomto dome zdravia pôsobia dva špecialisti pre detskú a preventívnu stomatológiu, doktor Indiť a ja. A príjmame už bábatka malé od 3 mesiace. Vlastne od 3. do 6. mesiaca života u bábatko by mala byť prvá návšteva v stomatologickej ordinácie. Z pôvodu, že prvé zuby niknú 5. a 6. mesiaci života a razom keď niknú tie prvé zuby, potrebné je ich ochraňovať, vlastne čistiť, dodržiavať hygienu zúb a ústnej duti, čo znamená, že netreba počkať, aby tie mliečne zuby všetky vyrástli, aby sa zmenili a len potom si dávať pozor na naše stálne zuby. Ako sa u tých malých bábetok potom zubíky umývajú? Tiež zo štetočkov alebo? Keď niknú prvé zúbky, tak sa môžu z gázov vyčistiť, ale teraz máme, už vyhodil to aj Colgate, aj ostatné firmy, štietočku malú, ktorá sa kladie na prst a je na vrchu malá, meká štietočka, ktorou sa čistia zuby a ďasná. Potrebné je čistiť zuby, my to vravíme tak tým malým predoškolákom, pohybami, horné. Padá dážď, znamená od hore na dolu, aby sa vyčistila ďasná z ostatky tej chovy a dolné, aby sa čistili pohybami tráva rastie vlastne. Treba očistiť všetky plochy, vonkajšiu plochu, vnútornú, bočné plochy a tiež aj plochu, ktorou sa žuje. Teda skôr, než sa naučí chodiť a rozprávať dieťa, má navštíviť zubára. Áno, práve tak, aby rodičia s tou hygienou ústnej duti a zubov začali na čas. Vlastne v momente, keď už niknú tie mliečne zuby, aby sa nestalo, že razom na tých prvých mliečných zubách sa stáva choroba, vlastne cirkulárny karies. To je karies
sladkosti, tak ho volajú, ktorý veľmi oškodiuje nielen zuby, ale aj ďasná. A koľko zubom škodí aj fľaška? Povedzme si, deti sú zvyknuté večer, keď idú spať, popiť si mliečko z fľašky, predtým si však zubíky umýli. Čo sa týka fľašky a cuclíka, ako aj cumelíku, čo vravia láža v Sepčine, rodičia by sa mali postarať, aby sa bábatko neuspavovalo s fľaškou a s cuclíkom. A zvlášť, aby v tej fľaške nebolo zasladené mliečko, šťava alebo čajíčok. Vlastne, my skúsime to rodičov povedať, že je lepšie, aby nespalo s tou fľaškou a cuclíkom, ale ak to už určitý si čas nejde, tak tej fľaške by mala byť len voda, ktorá nemá v sebe cukru. Tiež rodičia by si mali dávať pozor, aby nezvykali deti na sladkú chovu, na sladkosti. Dieťa si to zvykne, vlastne rodič mu to podáva a dieťa sa na to zvykne. Deti ľúbia aj chovu, ktorá je nie sladká. Vlastne deťom by bolo na čím podať už v poznejšom potom čase viac ovocia, obilninov a všetky od toho, čo je zdravé. Prvé teda, čo sa dieťa má naučiť, je umývať si zuby a je to zárukou bieleho a žiarivého úsmevu. Práve taký vám prajeme, ktorým všetkých oslníte. Sledovali sme teda všetky oblasti, všetko a všade, kde sme stačili. A tak z toho archívneho záberu nakúkame tiež do roku 2012, 25. novembra. Končila sa prehliadka detskej divadelnej tvorby 3x deň a pozrite si, kto v tom roku zvíťazil na tejto prehliadke. Predstavenie Rozprávka. Takéto oduševnenie stalo sa na staropazovských doskách, keď Milina Florianová, zodpovedná redaktorka slovenskej redakcie Novosadského rozhlasu, v mene odbornej poroty vyhlásila najlepšie predstavenie na prehliadke. Za najlepšie predstavenie vyhlásená je staropazovská rozprávka Na dobrú noc. Tomuto súboru sa dostala aj osobitná cena Martina Uhríka a Jana Rumanová, vyhlásená je za najlepšiu herečku na festivale. Okrem toho diplom za herecké stvárnenie získali aj Ema Kočiš a Daniel Babík. Podľa ocenenia odbornej poroty, ktorej okrem Florianovej boli aj režiséri Jan Makan z Banského Petrovca, Peter Hudák z Púchova zo Slovenska, ako aj Lídia Gedeľovská, profesorka triednej výučby zo Starej Pazovy, za najlepšie stvárnenú mužskú postavu odmenu získal Miroslav Macák z Banského Petrovca. Za epizódne úlohy Jana Viergova z Radáča a Vladimír Fodora zo Šídu. Kým cenu za najlepšiu choreografiu a výber hudby získala Alisa Oravcová z Vojlovice a Milka Petrovičová z Padiny za predstavenie Detko rieši záhady za najlepšiu réžiu. Pre štyroch najlepších hercov na festivale a režisérku Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny zabezpečila trojdňový zájazd do Bratislavy na Mikulárske hody. V štúdiu sme vítali početných hostí. Boli tu aj zahraniční hostia. Vďaka spolupráci s radiotelevíziou Vojvodina, redakcia v slovenskej reči, naši diváci majú možnosť dozvedieť sa aj o udalostiach v ostatných našich slovenských prostrediach. My tiež, keď sme mali času a možnosti, zavítali sme s kamerou aj mimo Pazovy a teraz si spomenieme niečo z decembra roku 2011. V roku 2012 vaše steny môže ozdobovať prekrásny nástenný kalendár. Práve tento, ktorý teraz držím v ruke. Sú tu umelecké fotografie Miroslava Benku pod názvom Obrazy dávno zabudnutých predkov, ktoré boli počas októbra vystavené v Staropazovskej galérii. Sú to fotografie, ktoré znázorňujú zvyky, tradíciu, kultúru a dejiny Slovákov vo Vojvodine, totiž v Starej Pazove. Práve tieto fotografie, ktoré sa nachádzajú na tomto nástennom kalendári, od štvrtku sú vystavené v Novom Sade vo vláde autonómnej pokrajiny Vojvodiny. V slávnostnej sieni vlády autonómnej pokrajiny Vojvodiny vo štvrtok večer je otvorená výstava umeleckých fotografií Miroslava Benku pod názvom Obrazy dávno zabudnutých predkov, inšpirovaná etnomotívmi a legendami Vojvodiny. Tieto fotografie nás vracajú do minulosti a znázorňujú autentickosť tohto prostredia,
na čo sme aj zabudli. Povedal otvárajúc výstavu Milorad Ďurič, pokrajinský tajomník pre kultúru a informovanie. Zaista povedzenská kultúra sa drží mnohé kultúre, mnohé kultúrne slojeve. I ova izložba je jedan, rekao bih, zanimljiv zahvat u tu dubinu, ne samo vremensku, već i kulturnu, u to bogatstvo tih slojeva. I ja sam vrlo zadovoljan zbog toga što smo mi ovde u ovom svečanom holu domaćini ove izložbe koja na jedan jedinstven način prikazuje nešto što je i prošlost i sadašnjost, nešto što je i realno i pomalo nadrealno. I meni ovo pomalo liči na kao na sanjanje. Tako da mislim da je na jedan vrlo zanimljiv način napravio svoju viziju poimanja prošlosti i mislim da ćemo mnogi ovde, a rekao bih i širom Evrope, kao što smo sada čuli, imati zadovoljstvo da tu viziju podele sa njim. Ovo je jedan od sjajnih načina kako može da se prezentuje kultura Vojvodine, kako može da se prezentuje kultura Srbije i kako možemo da se predstavimo i sami sebi, ali i inostranstvu sa onim što umemo i kako, sa onim kako doživljavamo sami sebi i svoju prošlost. Fotografije vznikli v produkciji Art Centra Hlieba Hrija, potpisuju ih umeletski fotograf Miralem Čaušević, a fotograf Branislav Pokoracki. Miroslav je veliki perfekcionista i projekat je mnogo obimniji nego što izgleda na prvi pogled. I sami ste čuli da je, on kaže, urađeno oko 3000, ja mislim da je urađeno oko 4000 snimaka, samo što sam ih ja uradio. Za svaku fotografiju smo trošili od 2 do 4 sata samo za selekciju ono prave emocije, pravog kadra, pravog svetlosnog dizajna. Tako da bilo je, radilo se na minus 10 i na plus 42. Bilo je momenata kada smo čekali da prestane kiša ili kada smo čekali da se raziđu u oblaci, kad smo došli pod punom opremom sa svim učesnicima i nije bilo uvek onako kako je planirano, ali vidite, rezultati su zadovoljavajući. Miralem Čaušević je umeljski fotograf koji žije po osobi na relaciji Stara Pazova Milano. Trenutno sam ovde, bio sam 3 mjeseca u Milanu, radio sam Fashion Week, sad tamo kao jedini fotograf iz Srbije. Plan mi je da se opet vratim, da nastavim da radim u tom fashion segmentu i da se proširam na još neke grane. Vidjet ću, sad čekam radnu dozvolu, pa nadam se da će se dobro završiti. Fotografija je dokument jedne dobi, udalosti, a ljudi v njej. Hovori Miroslav Benka, prejavuje veliku radost z toho, že tieto fotografije samim týma i Stará Pazova budú predstavené aj mimo hranic našej krajiny. Som nesmierne šťastný, že práve naša Stará Pazova, to čo som robil inšpirovaný Starou Pazovou a vôbec Vojvodinu sa dostalo do stredu, do centra, vlastne do vlády autonómnej pokrajiny Vojvodiny, a mám pocit, že dnes večer bolo veľmi krásne, veľmi sviatočne, hodne sveta, poviem úprimne, že nečakal som toľko sveta. Aj takú krásnu sviatočnú atmosféru, krásne nám zahrali aj pesničky, tieto četky, veľmi pekný prejav aj pán Ďurič, pokrajinský tajomník pre kultúru mal. No, ja si osobne žiadam fakt to, čo som spomenul, tie slova, aby sa naša výstava dostala ďalej, aby pokračovala aj do Budapešti, aj do Martina, do Bratislavy, do Varšavy, do Krakova, do Rieky, tak ako som spomínal, aj tým poradím, ako som dnes večer spomenul, aby sme na nejaký spôsob, aby tieto fotografie mali svoj život, aby ďalej žili a aby sme nejak Starú Pazovu promovovali stále v iných metropolách. Zdenka nám v úvode porozprávala, ako to bolo na začiatku, spomenula aj niektoré svoje kolegyne, moderátorky a redaktorky. Zdenia, ale mňa zaujíma aj ten širší tím, ten vzadu, to sú nejakí strihači, kameramani, možno aj niekto iný, kto spolupracoval. Aj napríklad, čo sa týka štúdia alebo techniky, to sa rokmi všetko mení. Ako to vnímaš ty, ako sa to za tie roky pomenilo? Možno teraz, keď je tá technika modernejšia, je ľahšie, či vtedy bolo ľahšie?
Keď ide o samotnú techniku, tu sa menilo, ale my sme toľko dočinenia s tým ani nemali. Možno sa štúdio zmenilo. Teraz sme tu na, skôr sme bývali dolu, mali sme také sivé plachty, mali sme televíznu obrazovku vedľa nás. Jednoducho sme hľadali, čo a ako to robiť. Teda boli niekedy riešenia také, aké boli možné v danej situácii. A keď ide o osoby, ktoré sú za kamerou, ako je teraz náš Zoran Jeremič, alebo aj tí v strižni, tých bolo naozaj veľa. Ja som si to musela popísať. Neviem, či som vôbec aj si spomenula na všetkých. Viem, že najprv kamerman bol Perica Ilín. V strižni pracovali Vukolaj Žakula a Dejan Katič. Neskôr si je zobral do rúk kameru Zoran, ktorý je aj podnes tu s nami. Tiež tu boli napríklad Igor Dvornický, Vladimír Petrovský, Miloš Todorovič, ktorý do nedávno bol tiež tu v našej redakcii. Ako kamerman jednu dobu pracoval aj Dejan Todorovič, ktorý je teraz iba v strižni. A s ním asi v lete v roku 2012 prišla sem aj Gordana Miličević, ktorá tiež strávila tu na asi 10 rokov. Robila v strižni a často teda na montáži práve pre reláciu s vami a pre vás mnohé príspevky. Hoci ona najviac pripravovala aj tie hudobné body, teda zábery a zostrihy z koncertov, ktoré vysielame po relácii s vami a pre vás. Miloš Mijatović jednu dobu tiež bol strihačom a aj kamermanom. Teraz je strihačom vlastne aj Ivan Ďurič. To, čo chcem ešte povedať, je náš sponzor alebo kadernícky salón Mimi. Priateľ relácie. Priateľ relácie Miruška Dolinajová, ktorá je od samotného začiatku s nami. Keď sme teda tie materiály prezerali, ten archívne zábery, toho je naozaj veľa. Napríklad to, čo som si všimla, že v škole sme boli veľmi často, tak napríklad navrhujem, ako to bolo, aby sme si pozreli, ako bolo vo vysielaní 6. mája 2012. Ja som sa tam rozprávala so žiačkami, ktoré vtedy boli veľmi úspešné na medziobecnej súťaži z prvej pomoci, tak nakúknime si, ako to bolo v roku 2012 v škole. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pred týždňom bola obecná súťaž z prvej pomoci a dva týmy, ktoré súťažili v rámci, čiže spred tejto školy, obsadili prvé a tretie miesto. Práve preto my sme navštívili túto školu a s nami sú tri siedmačky, ktoré boli v tom víťaznom týme. Teda prvé miesto obsadil tým školy, v ktorom boli Klára Horvátová, Iva Mojovičová a Martina Tótová, vraj ona bola kapitenka. Tak? Ja som bola kapitán, akože viedla som ekipu. To je veľká ako cena, že mňa triedna predsa vybrala. Aj robili sme, šako pripravovali sme sa od februára. K koncom taktoka februára. No, tak mali sme týždenie týždenie porastu. No tak. Prípravy. Ako prebiehali tie prípravy? Čo ste robili? Nejaké testy alebo praktické cvičenia? Čo ste mali? Hlavne prakticky sme sa cvičili, lebo to je vlastne aj najdôležitejšie aj na samej súťaži. Skúšali sme naozaj rôzne zlomeniny alebo úrazy, čo sa všetko môže stať. Tak jedni na druhých sme cvičili. Čo ešte? Čo ste vy robili potom? Triedna, čiže profesorka biológie Stanislava Nikoliteva. Čo znamená, viete, ako sa poskytne prvá pomoc niekomu, kto si zlomí ruku, kto si urazí koleno? Áno, viem. Nie sme ešte experti, ale áno, viem. Teda používali ste závoje, všetko to? Tak bolo? Áno. A keď ide o tú súťaž, vrátime sa na ten piatok. Z ktorých škôl všetko boli účastníci a s kým ste vy súťažili? Boli žiaci zo škôl z našej obci. Boli naozaj dobri superi, ale sa nám podarilo zvíťaziť. Čo ste to najlepšie vedeli? Vedeli sme veľmi... Hlavne musím pochváliť našu kapitenku, ktorá najlepšie spravila reanimáciu zo všetkých. Takže jej sa jedine podarilo to... Ale sme vedeli aj všelijaké zlomeniny, ktoré boli, aj bolo prelom lobanie, bazi lobanie, to sme urobili super.
perfektno všetko. Tá reanimácia, čo si to robila? Pa to je ako, keď nájdeme človeka, to, že leží, nevieme, či je on bezvedomý alebo nie. Že preveríme puls, probujeme ho ako dozvať, ak sa, potom ho, ak sa neodozýva, tak reanimáciu mu robíme. Takže ako umelé dýchanie, aj umelý rad srdca. Vy ste to skúšali na niekom, alebo ste mali bábiky, ako ste to robili? Reanimáciu na bábikách. A keď ide o vašu skúsenosť už na takýchto súťažiach, boli ste v Lani? Áno, v Lani sme boli poprvýkrát na súťaže. Na ako to bolo v Lani? Ktoré miesto? V Lani sme získali štvrté miesto. Ale predsa sme boli aj s tým zadovolení. Áno, boli sme spokojní. Čo znamená, že môžeme očakávať o rok znovu prvé miesto? Samozrejme. Zdá sa mi, že títo siedmáci nejako stále píšu pekné úspechy. Teda mali sme aj osmákov, ktorí boli medzi prvými, dobre, boli druhí vlastne, na súťaži, čiže na kvíze Zelené mám ťa rád zelené. Teda biológia a prírodné vedy v škole sa daria teda. Samozrejme, máme výbornú profesorku, ktorá nás výborne pripravuje. Čo sa vám ešte tak darí v škole? Koniec je už školského roka, sú tu ešte súťaže. Boli ste ešte niekde, vy tri? Ja som bola na slovenčine. To obsadila prvé miesto. Aj očakávate teraz republiková? Áno. Martina? Ja som bola na obecnej závodení z biológie, ale som neprešla. Ale Klára bola prvá a získala prvé miesto a teraz prešla na... Áno, išla som na regionálne, do Sremskej Mitrovici, spolu s Androu Potranovou. Neurobili sme najlepšie, ale predsa sme spokojní, že sme dospeli tam. Teda pokračujete. Ja vám želám úspech aj ďalej v školení. Gratulujem za takýto úspech. A vlastne sme stále nedotkli toho, čo je ešte dôležité. Po obecnej nasleduje ešte potom medziobecná súťaž. Máte údaje o tom, kedy a čo vás ďalej čaká? Áno, teraz je v máji 26. Áno, v Bačkej Palanke. Pripravujeme sa pomaly. Tak šťastnú cestu do Bárskej Palanky a veľa úspechu. Ďakujem. Naozaj bolo ťažké z toho množstva materiálu v archíve vybrať len trošku, len nejaké ukážky. A ja som vybrala jeden príspevok, ktorý mi je veľmi blízky preto, lebo v ňom bude vystupovať aj Mira Brdková. Ja keď som sa prisťahovala do Starej Pazovy, nevedela som o nej nič. A až keď som ju spoznala a zdala sa mi, že je veľmi zaujímavou osobnosťou, potom som zistila, že už nie je medzi nami, čo je veľká škoda, že som ju nespoznala osobne. A teraz si ju pripomenieme v jednom príspevku, ktorý sa bude týkať projektu pre fotografov. Reflexy na rovine, názov je projektu, ktorý sa uskutoční počas tohto víkendu a začiatkom týždňa v organizácii Fondácie Brdka Kresoja. Iniciátor takéhoto projektu, kde sa zoskupia mladí, je naša akademická maliarka Mira Brdková. A čo sa vlastne týmto projektom všetko plánuje? Vlastne to, čo som ja v živote prežila, ja som aj zakončila filmovú akadémiu, réžiu, pracovala som s dosť významnými režisérmi, nielen u nás, ale aj v cudzine. Tak tie skúsenosti som si myslela, bolo by dobré na nejaký spôsob preniesť na tých mladých, lebo ja vidím v Pazove je hodne ľudí, ktorí robia fotografie. Dobre, niekedy sú to len svadby, narodeniny alebo také niečo, ale prečo nie? Aj to môže byť veľmi zaujímavé. To je každodenný život. Ale im dať nejaké smernice, že fotografia a film môžu byť aj umenie, sa môžu zdvihnúť na jednu vyššiu úroveň, tak to by asi bol taký cieľ tohto podujatia, ktoré by malo trvať, dúfajme, každý rok by sa malo opakovať. Aby to preriaslo do jednej, aby Pazova mala niečo, čo by malo takú nejakú charakteristiku. Petrovec má gymnázium, neviem, Kovačica má naivných maliarov. Urobme my filmové aj fotografické centrum, lebo veľmi zaujímavá je vec, v celom Srbsku neexistuje múzej fotografie. A fotografia dnes vo svete je už na úrovni maliarstva. Sú múzea len pre fotografiu a tak ďalej. Tak začneme to tu a ak budeme dobre pracovať,
výsledky, hádam, budú dobré. Tohto roku frekventanti sú zo Starej Pazovy, z Nového Sadu, Belehradu. Čo sa všetko plánuje vlastne? Ako ste si vy to zamysleli? Budete im pomáhať alebo... Viete ako, ja by som im... Ja som si myslela, že sa môžeme tak porozprávať trošku a povedať im napríklad, čo by mohlo byť tak veľmi zaujímavé. Napríklad mala som taký nápad, že by oni prídu piatok, aby sme v sobotu odišli všetci spolu autom do Nových Banoviec, do Múzea Macura. Aby sme začali hneď z také jednej inštitúcie, ktorá sa baví umením. Tam je Dunaj, tam je veľmi zaujímavá atmosféra, lebo riedko kde máte nejaké múzeum, niečo také, v poli medzi kukuricami, je jablka zasadené okolo a naraz potom múzeum, viete. Takže ja som si myslela, aby išli všetci tam a nech si každý na svoj spôsob alebo vyfotografuje niečo, alebo urobí nejaký krátky záber, lebo Dunaj je z tej výšky stála téma, záleží, v ktorú hodinu ste tam. Ak ste ráno, to má potom nejakú atmosféru, ak ste po obede, západ slnka, veľmi zaujímavé. Takže oni, predpokladám, aj asi tak je, lebo to študujú, majú oko na to. Tak nech ten deň, povedzme, urobíme to. Ale ináč Pazova, nie Pazova ako, aby ju fotografovali formy, vonkajšok, ale duch toho, ich inšpirácia, ktorá bude. A samozrejme, keď oni, aj toto je multinacionálne prostredie, to je zaujímavé. Vždycky je lepšie, keď je niečo miešané, než niečo také, povedzme, fádne, kde ničoho niet, nie? Áno, pravda, že? No, už som povedala na začiatku, je to vlastne jeden projekt a toto by sa malo stať tradíciou. Kto vám všetko pomohol, aby sa uskutočnilo? Viete ako, prvo sme kontaktovali s pokrajinou, aj dostali sme nejaké prostriedky a potom sme kontaktovali na našu obec, predseda obce, aj sekretárka pre kultúru, aj pre sport, aj mládež, nám pomohli v tom. Pomohli nám aj nielen, že nám dali takú nádej, že môžeme to robiť, aj že sú radi, ale nám pomohli aj materiálne, že ubytujú 6 účastníkov v hoteli Vojvodina a budú oni znášať trovy. Takže máme nejakú podporu mesta samého. Aj to je dobré. A ja myslím, že dobré, keď jedno mesto chceme urobiť významným, aby všetci v tom nejak spolupracovali. A keď už z archívnych materiálov, tak aj Mária má svoje príspevky v archíve. Ako to bolo, keď sa staré mami kamaráčili so svojimi vnúkmi v škôlke? Predškoláci svojim drahým mamikám pripravili pekný program, v ktorom recitovali a spievali a po vystúpení sa v rámci spoločnej dielne pustili do ručnej a zručnej práce, pri ktorej šikovne mihotali tenkými ihlami. Šijem. A čo šijete? Bombiky aj robíme šiku. A keď ste doma s mamikou, čo najčastejšie robíte, ako spolu trávite čas? Ihláme sa. Robí všetko, chováme kuriatka, aj psíka, mačičky, aj všetko. Všetko, čo mamika robí, to aj ona. Chce robiť s mamikou. Kto tu pri tebe sedí a čo robíte? Mamika a robíme, zašívame. Koľko máte vnúkov, vnúčiek a koľko času s nimi trávite? Pa, dosť málo, pretože robím dosť málo času a mám jeho brata ešte, vnúka, znamená dvoch vnúkov a jednu vnúčku, Andreju Giregovú. A keď si nájdete ten čas, čo najčastejšie robíte, ako trávite spolu? Pa, tak hráme sa. Aj ideme do víkendici. Šijem. A ty si nejaká šikovná z toho vyhlavu, už si to niekedy skúšala? Áno. Ešte mi prezrať, čo najradšej robíš s mamikou doma? Ihrám. Niekedy sa karčam. 4 vnúčatá mám. Od syna 2 aj od dcere 2. Hráme sa, učíme niekedy. Aj tak. A
Stretávate sa s nimi každý deň? Každý deň. Keď si doma s mamikou, čo najčastejšie spolu robíte? Hráme sa. Hráme sa, robíme koláčike. Medovie koláčike, to nám je hlavno. S tým sa najviac zaoberáme, keksíke. A vždy sa pekne hráme potom. Varíme, seckáme. Chce aj vysávať. Čokoľvek ja robím, aj ona si pýta, ak mi pomohne. A veľmi je dobrá, veľmi sa chce zúčastniť v každej robote. Čo robíme? Takto robíme ručnú prácu, kreslíme na fľaše, kreslíme na papier, robíme kicke, robíme korpienke, plníme. Ručnou prácou sa hlavne bavíme my. Robíme, ako čo povedzme na výstavu, sme vyšívali tú komiku, ako smajlíte, voľaké, tento klón. Ihráme sa, pečieme, koláče, jajky. Ja mám dve dcery a od každej mám po tri vnúča, znamená šesť. Šesť mám vnúčkov, od mladšej dcery mi je toto stredná Loriana. Aj tak strávim s nima čas, často. Hrajú sa, robíme z cesta koláče, najviac volia robiť škýble. Jedna zo starých mám, Katarína Šipická-Faragová, ktorú vnúčik volá Kata, nás prekvapila vlastnou básničkou, ktorú napísala pri výnimočnej príležitosti, keď sa jej narodil vnúk. Najprv si vypočujeme rozhovor a potom aj úryvok zo spomínanej básničky. Ja som jedna z babičiek, ktorá má 5 vnúčat a o každom vnúčaťu píšem básen. Keď sa narodí, alebo bez troška odrastie. Mama ju dá Darkovi jednu básen, čo som myslela, ak môžeme dneska ju vypočuť. Ale to, keď mi je plné srdce, keď ich pozorujem, aj tak dostávam inšpiráciu. Aj vnúčata ráda chodia ko mne, pretože som robila školky 39 rokov. Vojaké vry, tak je neľúti sa človeče, auta. A keď chceš, aby ti mamika alebo Kata niečo dobre upiekli, uvarili, čo to je tak? Čo by ti také super mohli urobiť? Šušťovník. V záhrade nám vyrástla drobná ďatelinka. 5 lístočkov mala. Jene, co mi ju po tej jomky do srdca schovala. Vrávia, ďatelinka nosí šťastie. Aj mne priniesla. Pozerám, jak piaté vnúča pred očami rastie. Koniec marca teda predškoláci oslávili s mamikami. Od začiatku apríla sa už môžu prihlasovať a zapisovať na nástup do základných škôl a určite aj pri nových povinnostiach sa budú môcť spoľahnúť na pomoc svojich starých mám. Od samotného začiatku spolupracujeme so Slovenskou evanjelickou cirkvou, teda venujeme sa náboženskej tematike a vďaka TV záverom spomenieme si, ako to bolo v kostole v roku 2011. Thank you.
Aj v súčasnosti v týchto dňoch chodíme často s kamerou na terény, buď do evanjelického kostola alebo na faru. A musím sa priznať, že keď idem na niektoré terény, pociťujem niekedy aj stres, možno napätie, taký strach, že ako to dopadne. Ale keď idem na terén na faru, tak som uvoľnená, aj sa teším, pretože pán farár Igor Feld je veľmi priateľsky otvorený. A boli sme u neho aj teraz nedávno, prezradili sme mu, aké jubileum sa chystá a on mal k tomu čo povedať. Gratulujem k tomuto úspechu a som rád, že som mohol byť od prvého vysielania časťou televízneho programu Radiotelevízie Stará Pazova. Počul som o tomto jubileu, ste ho zahlásili, tak nejak to spájam s 500, teraz už 5. výročí reformácie, to sa nejak tak tie 500 rokov blízko má. A jednoducho myslím si, že je veľmi, veľmi dôležitá vaša práca pre Slovákov, najmä Starej Pazove, ale aj pre okolité slovenské dediny alebo jednotlivcov, ktorí žijú a sledujú možno aj iných prostrediach, lebo v podstate tu majú nielen informácie o tom, čo sa deje v slovenskej komunite, ale aj kontakt so spisovnou slovenčinou, čo je veľmi dôležité, už keď vyjdeme z tej našej základnej školy, tak už riedko majú naši ľudia styk s tou slovenčinou. Ja nepoznám Slováka v Starej Pazove, ktorý by nesledoval televízne vysielanie s vami a pre vás. Sledujú aj Srbi, aj ďalší, najmä ktorí majú záujem vidieť aj tie naše krásne tradície, kroje, spevy, ale verím aj tie vysielania, ktoré sa dejú z nášho kostola, ktorý sa snaží byť takým ekumenicky orientovaným, teda otvoreným aj pre iné vierovyznania, aj pre všetkých ľudí, keď organizujeme v ňom aj všelijaké koncerty a ďalšie veci, ktoré sa dejú aj v rámci nášho cirkevného zboru. Takže prajem ešte veľa síl, trpezlivosti, radosti, inšpirácií a našim divákom prajem všetkého dobrého, aby sa zapájali do mnohých aktivít, ktoré konáme, či už v tom národnom, či v duchovnom živote, aby bolo aj v budúcnosti čo nahrávať a čo sledovať na televízii. Keď tak porozmýšľam, že teraz mám si vyplanovať na celý rok vysielanie Hrad prepevný a spolu aj s vami, tak sa zľaknem a poviem, to nie je možné, akože. Ale keď to necháme tak spontánne, že vlastne niečo sa deje, alebo keď nemáme niečo, čo by sme nahrali, že sa deje, alebo nejakú ideu, niečo iné, ako teraz posledné vysielania, čo vlastne berieme z YouTube, tie krásne zamyslenia a iných farárov, tak verte mi, že ako keby mi Pán Boh šepkal, že o čom treba hovoriť a dáme aj nejaký biblický text, či je to inšpirované tým, že sme nedeľu mali určitú tému v kostole a potom to chcem ešte na určitý si spôsob utvrdiť a povedať aj širšiemu auditoriu a našim divákom, ale vôbec nie je problém s tým, že čo hovoriť, čo povedať, čo nahrať, lebo veľa toho sa deje a sme za to radi a na druhej strane aj vtedy, keď sa nedeje, máme neurekon tém práve aj rozmýšľam, že všetko, čo mám na mysli ešte povedať a tak, že sme ešte to neurobili a mali by sme. A my veľmi radi a vďačne budeme s prípravou Hradu prepevného pokračovať aj v ďalších týždňoch, mesiacoch a rokoch. Redaktorom Rádio televízie Stará Pazova je Alexander Opačič. Miloš Lázič bol od samotného začiatku riaditeľom, potom v jednej dobe vykonával funkciu redaktora a teraz je znovu na funkcii riaditeľa. My sme spoločne oslavili 100, 200 a tak sme prišli po túto číslicu 500, keď ide o reláciu s vami a pre vás. Pán riaditeľ, vítajte v našej relácii a vlastne keď sme hľadali tie archívne materiály, vy ste, zdá sa mi, boli v každej tejto našej jubilejnej. Vieš, že možno by niekto povedal, že oslaviť jubileum, to je naša práca. My si predsa píšeme tieto číslice a ja osobne som hrdá, že sme sa dožili tohto 500. vysielania. Nie je to chvála, to je jednoducho možno hrdosť z tej vykonanej práce. Ako vy to hodnotíte? Pa, kada smo pre 11 godina počeli, za prethodnih 11 godina, mi smo napravili jedan ozbiljan video legat staropazovačkih Slovaka, svaku, gotovo svaku
svaki sadržaj proizveden za emisiju S vama pre vas mi postavimo i na YouTube i na druge društvene mreže, te svako može i da uđe u tu vrlo značajnu arhivu. Evo, videli smo decu koju smo snimali pre 10 godina, danas su odrasli ljudi. Jedan od važnih uspeha ove emisije je to što je arhiva svega što se dešava u opštini Stara Pazova, a i šire, i svega što se dešava sa slovačkom zajednicom kod nas, dobila oči zadnjih 10 godina. I sećam se kad smo počinjali, nismo imali snimaka uopšte. Mi smo morali jako na sve strane da idemo svakog da snimamo, jer nismo imali u arhivi ništa. Danas već nemamo taj problem, danas imamo drugi problem kako sve to da sačuvamo, kako to sve da bude dostupno. I dobro je, ako postoji neka korist od interneta, od YouTube-a, od tih društvenih mreža, dobro je što, ako ništa drugo, našim, ne samo Slovacima, nego i većinskom narodu koji ovde živi sa Slovacima 250 godina, u svakom trenutku sa dva klika može da priđe i da vidi kako je to bilo u školi pre 10 godina, kako je bilo u Spolku pre 8 godina, kako je to bilo kod udruženja žena pre 7 godina i tako dalje i tako dalje. Kao kaže, jedan fantastični video legat. I kad si me pitala da li se mi sada hvalimo što slavimo ovakve jubileje, ja ne znam puno emisija, bez obzira na slovačkom, na srpskom jeziku kod nas, a da doživljavaju ovakve jubileje. I ja bi voleo kad bi naši gledaoci znali samo koliko je to teško. Koliko je teško spremiti svake nedelje novu emisiju. Pritom je ovo specifična emisija, upućena je na jednu zajednicu koja nije toliko, koja nije mala, ali nije ni velika. I zaista, kako kažem, ja vama dvema čestitam, ne samo vama dvema, nego i svima koji su zadnjih 11 godina stvarali ovu emisiju, a pomenula si onolike ljude. Zato što uspevate da svake nedelje redovno donesete nešto novo pred naše gledaoce i nešto što je vredno. Počujeće na ulici nijekada nijake komentare? Pa, ima, kada smo svojevremeno se raspravljali nešto oko gledanosti, kad god dođemo na emisiju S vama i pre vas, tu nemamo nikakvu dilemu, to ima svoju publiku. To ima svoju publiku. I ono, recimo, što ja vrlo često čujem, je: a kada ćemo to opet moći da pogledamo? Tako da mi imamo reprizne termine, vi već u sredu uveče posle sprave od 10 časova možete gledati ovo isto, ali baš zato smo potpuno otključali na YouTube-u svakom ko može da pogleda. I ono što je dosta zanimljivo, ja imam uvid u tu statistiku, te emisije jako često gledaju naši ljudi odavde koji su se odselili u Nemačku, Slovačku, Austriju. To im je izgleda važno da budu u kontaktu sa svojom zajednicom ovdje i sa svojim rodnim krajem. A do budućnosti chceme pokračovat s touto relaciou, aby sme boli ešte lepší, ešte úspešnejší, možno kvalitnejší. Čo by ste nám poradili, ako ďalej na tej relácii pracovať, aby bola ešte lepšia? Pa gledat ćemo da slušamo šta publika kaže. I šta kažu, nije iste medijske navike imala neka baka koja se rodila možda i pre rata i neko ko se rodio pre 10-15 godina. Možda ćemo više obratiti pažnju, da obratimo pažnju na formu, da bude malo brža, malo, kako ja kažem, malo vičnija jeziku ovih mladih ljudi koje smo neki videli ovde u ovim prilozima, ali nećemo odustati od nivoa koji smo zacrtali, da to je jedna pristojna emisija, da to je jedna emisija gde ne morate da sklonite decu iz sobe kada gledate i ne morate da utišavate televizor, već njen termin je namerno odabran da bude u nedelju kada su porodični ljudi u kućama, kada ručaju supu i gledaju šta se dešava kod njih u školi, kod njih u njihovom kulturno-umetničkom društvu, u njihovom klubu, šta se dešava u njihovom mestu.
Práve to teda nemusia deti môžu hľadiť, čiže môžu to pozerať všetky generácie. Sú tu všetky vlastne spoločenské udalosti od kultúry po šport cez poľnohospodárstvo, všetky vekové skupiny. Je tu aj edukácia, je tu aj informácia, aj pobavenie. To je i funkcia médií. To je funkcia i nás. I da se razumemo, ovo nije komercijalni sadržaj, ovo nije sadržaj gdje ćemo sad svi mi ovdje zaradimo plate, ovo mora da se dotira, ali od ovoga se ne odustaje. Baš zato što moramo sve to što si pomenula imati. Jer ako nemamo, onda nismo ni mesto, onda smo neka prigradska kasaba koja nikome i ne treba. Niekedy si kladím otázku, či pokračovať s týmto, totiž chcela by som pokračovať. Ale často sa niekedy nejaké relácie ukončia po určitej si dobe. 10 rokov sa niečo vysiela, seriál a potom sa to končí. A RTS má nejaké vysielanie, ale napríklad informatívne tie trvajú. Vy ste aj rádio, aj TV producent. Ako sa pozeráte? To vysielanie je, dokeď trvá 10 rokov, 15, 20. Má to trvať, alebo sa má meniť? Alebo teda to, čo ste pred chvíľou povedali? Pa, to je sad ima i jedno i drugo. Dugotrajno je zato što je napravljeno dobro, pa tako opstaje. A sa druge strane, vreme se menja, navike se menjaju, pa se i to malo mora menjati. Ali jednom je... Jedan dizajner je radio redizajn novine Politika, koje postoje od već 115 godina, već ne znam tačno. I to je jedan od dugovečnih medija. I ova kuća je dugovečni medij, ova emisija je dugovečni medij. I onda je on rekao, ne smijem drastično da promenim dizajn, jer je ovo nešto što postoji već 100 godina, ali ću samo malo intervenisati. I on je to poredio kao kada u kući promenite nameštaj. Ne možete baš kompletno promeniti nameštaj kad budete noću išli u WC, saplešćete se negde, pašćete. Ovako promenite tek malo da je u skladu sa trendom, ali onu osnovu ostavite. Tako ja negde gledam i da ova emisija bude. My sa budeme snažiť. Mária, ty čo hovoríš? Určite, ja tu plánujem pracovať až do dôchodku, tak sa budem snažiť zo všetkých síl. Dnes je 20. novembra, zajtra 21. deň televízie. Povieme, že tieto kvety, ktoré máme tu na, sú dar od nášho pána riaditeľa. Veľmi pekne ďakujeme. Mne tam píše, že ešte 5000, či do 5000, teda vysielaní, možno ešte do 500, ja som žarte povedala, potom môžem ísť aj do dôchodku, ale naozaj teším, že sme dotiahli to do tejto číslice a budeme sa snažiť spoločne s vašou podporou pokračovať. Napísali sme 5000 symbolicky, da bude dugovečno, kao što je do sad bilo. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme. A teda to by bolo to. Torta je na stole, my si na nej pochutnáme a budeme sa tešiť na nové stretnutie s vami a pre vás. Budeme tu aj na budúcu nedeľu, ale na budúcu nedeľu s novými obsahmi. Všetko dobré vám dovtedy prajeme a dovidenia. Dovidenia.